V Bratislave už zavládla pravá vianočná atmosféra. Cigánska pečienka, punč, varené víno a iné dobroty prilákali hneď prvý deň do centra množstvo ľudí. Vianočné trhy budú aj tento rok na troch námestiach a svietiť budú dva stromčeky. Hlavné námestie osvetľuje 12 metrov vysoká Douglaska tisolistá. Pochádza z bratislavských mestských lesov a na námestie ju doviezli už takmer pred mesiacom. V jej okolí sa spoločne s Františkánskym námestím rozprestiera 100 stánkov. 38 z týchto 100 stánkov sú nových, kompletne nových a vidno to aj na tom dizajne, na tom vyvedení. Jednoducho sú krajšie. Výber stánkov podliehal prísnym pravidlám. Mesto sľubuje, že rovnako prísne a pravidelné budú aj kontroly. My sme do výberových kritérií zapojili aj kritérium referencií. To znamená, že chceme, aby ľudia, ktorí tu ponúkajú gastronómiu, mali referencie, aby mali za sebou nejaké výsledky, aby to nebol hocikto, kto si tu otvorí stánok. Ľudí lákajú aj na medovníky, ozdoby či remeselné výrobky. Pravú vianočnú atmosféru však vytvára vôňa punču, chuť cigánskej či vareného vína. Punč ide po 2 eurá s alkoholom, jedine zázvorový stojí 2,50 a víno ide po 1,50 eur. Na cigánskej pečienke si pochutíte priemerne za 4 eurá. Podobne je na tom aj pečená klobása. Lokšu kúpite od 1,50 eur do 2 a k vianočnej atmosfére patrí aj kapusnica za 3,5 eurá. Ďalších 40 stánkov nájdete na Hviezdoslavovom námestí. Dominuje im 15-metrový stromček v novom šate. Tento sme išli do žltej. V lani napríklad bola snehová vločka hore, teraz tam je Betlehemská hviezda. No a samozrejme súčasťou vianočných trhov je aj klzisko, ktoré je tento rok o 10 metrov dlhšie. Podobné klzisko pre deti ešte vyrastie aj pred primaciálnym palácom. A kostolná ulica sa aj tento rok zmení na uličku želaní. Keď si dáte s niekým pusu, tak určite sa vám splní to, na čo ste v tú chvíľu mysleli. Polícia posilnila aj bezpečnosť. Pribudli betónové zátarasy, ktoré majú ochrániť vianočné trhy pred teroristickými útokmi autom, aké poznáme zo zahraničia. Marek Segíň, Západoslovenská televízia.